Doma si nemáte veľa miesta na beh, preto začneme koničkami. Nárty máme dopnuté a kolena zdvíhame vysoko. Pokračujeme zakopávaním a vydržíme aspoň minútu. Postavíme sa na výpon s ramenami dole. Stiahneme brucho a zadok a päty tlačíme k sebe. 10 krát zdvíhame výpony, päty sú stále pri sebe. Upažíme ruky a zadržíme. Na zahriatie a spevnenie si dáme dosku. Držíme čo najviac vpredu nad ramenami a brucho tlačíme do krížov. Chrbát môže byť mierne ohrbený v hornej časti. Postavíme sa s nohami od seba, dáme si hlboký predklon a ruky ťaháme čo najviac dozadu. Nekmitáme, iba uvoľníme hlavu. Chytíme si ruky za chrbtom, pretočíme ramena a kmitáme čo najďalej až na zem. Nasleduje rovný predklon. Chrbát prehýňame a ramena držíme dole. Opäť predklon, snažíme sa dotknúť lakťami zeme. Spojíme nohy a dlane položíme na zem. Pre ešte väčšie natiahnutie posúvame ruky čo najviac za päty. Chytíme ruky za členkami a pritiahneme hlavu ku kolenám. Opäť rovný predklon so spolu nohami. Postavíme sa s jednou nohou za druhou. Držíme rovné boky a nevytáčame zadnú špičku. Nehrbíme chrbát, ale tlačíme brucho na stehno. Zdvihneme prednú špičku. Týmto natiahneme podkolené šlachy ešte viac. Zopakujeme na druhú stranu a prejdeme do výpadu. Vo všetkých pozíciách držíme na 10. Chrbát aj brucho tlačíme dozadu. Teraz je najdôležitejšie vystreté zadné koleno. Prejdeme rukami dozadu. Ruky držíme pri bokoch a snažíme sa prejsť do špagátu. Dôležité je, aby deti nevykrúcali boky. Musíte cítiť, ako sa naťahuje hip flexor. Bez vytočenia bokov prejdeme rukami dozadu a snažíme sa dosadnúť. Keď ste správne, vtedy to najviac bolí. Na kontrolu správnosti slúži pokrčenie kolena. Keď smeruje hore, viete, že ste správne. Všetko zopakujeme aj na druhú stranu. Toto cvičenie slúži na natiahnutie vrchných stehien. Robí sa v hlbokom výpade, nie na kolene. Pre ešte väčšie natiahnutie môžeme skúsiť výpad na lakťoch. Nakoniec ešte raz natiahneme podkolené šlachy. Nie je podstatné dotknúť sa hlavou kolena, ale bruchom stehna s vystretým chrbtom. Teraz si dáme pozíciu motýlik.
ťaháme sa dopredu na lakte a postupne vystierame ruky. Prejdeme do čelného špagátu. Dávame si pozor, aby nohy neboli vtočené. Kolená a špičky smerujú nahor. Natiahneme zápestia. Predkloníme sa a snažíme sa zdvíhať zadok. Kto zvláda 10 takýchto zdvihov, skúsi pridať aj nohy. Prejdeme do placky. Kto to zvládne, môže vystrieť ruky dopredu. Nasleduje preplávanie. Vo vystretom sede zdvíhame päty od zeme. To isté zopakujeme v flexovanej pozícii. Chytíme špičky a päty vyťahneme od zeme. Vytočíme do strán. Dáme si klasický predklon. Spojíme si ruky nad hlavou a navliekame na flexované špičky. Jednu nohu vyťahneme do prednoženia. Dôležité je, aby bolo vystreté koleno a vystretý chrbát. Dáme si 10 vystretých kmitov. Komu sú ťažké vystreté, pokrči vrchnú nohu. To isté zopakujeme na druhú nohu. Zadržíme vo V-čku. Prejdeme do stolčeka. A postupne do lodičky. Chrbát môže byť mierne ohrbený, ide o to, aby sme cítili spodné brucho. Dáme sa do pozície kobra, natiahneme vrchný chrbát. Iba mierny záklon, zdvihneme ruky bližšie ku bruchu a teraz naťahujeme kríže. V pozícii nevisíme, ale ťaháme aktívne ramena dozadu a dole. Dáme si 10 prehnutých vlniek, neponáhľame sa a tak, ako ohneme, aj vyhrbíme. Zdvihneme na kríž jednu ruku a opačnú nohu, zakloníme sa a snažíme sa chytiť aspoň špičku. To isté zopakujeme na druhú stranu, potom s obidvomi spolu. Ležíme na bruchu, ruky pod hlavou, kolena sú od seba, špičky dopnuté, spojené. 10 krát pomaly ťaháme nohy hore a na 10 sekúnd zadržíme. Prekrížime prsty, dáme ruky za hlavu, lakte ťaháme hore a držíme pozíciu. To isté opakujeme s vystretými spojenými nohami. Ležíme čelom na zemi a zdvíhame iba ramena. Takisto 10 krát a 10 držíme. Uvoľníme chrbát. Potiahneme kolena ku hrudníku a krúžime 10 do jednej strany a 10 do druhej. Teraz poprosíme rodiča alebo súrodenca, aby nám chytil nohy a dáme si 3 druhy posilovačiek na chrbát. Začneme 5 vystretých s hlavou vpredu a 5 zaklonených. Pozor na to, aby ruky boli prvé, čo sa zdvíha zo zeme. Na 10 zadržíme. Prejdeme rukami za chrbát, držíme ich vystreté a snažíme sa dotknúť zadu zeme. Hlava je celý čas vpredu, nezaklonime ju a neťaháme to krkom. Posledné sú najťažšie, no najdôležitejšie. S
Znova uvoľníme chrbát v tzv. Pozícii zajačika. Ruky dáme dozadu, aby sme uvoľnili aj ramena. Skúsime mostík z dola. Najdôležitejšie je, aby celá váha tela bola nad rukami. Priručkujeme najbližšie, ako sa nám dá. A teraz skúsime chôdzu. Prejdeme na prvky, prvým je vyťahovačka. Stojíme v prvej pozícii, prejdeme na pase, tá istá ruka, dopredu dlaňou hore. Chytíme nohu pod petou a vyťahujeme. Zakončíme tzv. Bodkou. Pozor na chyby, neťaháme nohu z vrchu. Podsadíme zadok. A nevykrúcame sa do strany. Teraz vyskúšame preset. Pozrite si ho v spomalenej verzii. A teraz tak, ako má byť. Na konci tréningu ešte môžeme vyskúšať mostík o stenu. Pozor na to, aby sa vám nešmykala podlaha. Celý čas zatlačame ruky do steny a prípadne môže rodič pomôcť tým, že dieťa drží pod chrbtom. Ďalej klasická stojka o stenu. Ruky však máme teraz maximálne 10 cm od steny a od ramien až po pety sa musí celé telo dotýkať. A teraz druhý typ stojky tvárou ku stene. Najskôr prekráčame do stojky, potom priručkujeme čo najbližšie. Vyťahujeme sa z ramien a držíme, koľko vládzeme.